Slávnostné otvorenie letnej turistickej sezóny pripadlo tohto roku na 1. mája. No a aký program si pre vás pripravili na Kežmarskom hrade, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Múzeum a hrad v Kežmarku v spolupráci s mestom Kežmarok, Centrom voľného času a Mestským kultúrnym strediskom vás pozývajú na slávnostné otvorenie letnej turistickej sezóny, ktoré bude opäť spojené aj s oslavou Dňa Matiek. Toto podujatie sa uskutoční na nádvorí Kežmarského hradu 1. mája od 13. hodiny. Na tento deň máme pripravený pre návštevníkov bohatý kultúrny program. Z toho hlavného programu spomeniem skupinu historického šermu Kohors, vystúpenie a divadielko pre deti v podaní Dorotky z Fidorkova. Pripravená je zaujímavá kúzelnícka show v podaní kúzelníka Wolfa. Okrem neho na vás čakajú aj vystúpenia detského folklórneho súboru Maguráčik, detí základnej školy doktora Daniela Fischera i tanečnej skupiny Brillant. No a o 17. hodine je pre vás v hradnej kaplnke pripravený šansónový večer v podaní Evy Halčinovej s klavírnym doprovodom Petra Pavlička. V rámci sprievodných podujatí sú pripravené tvorivé dielne, kde si môžu deti s rodičmi vyskúšať výrobu rôznych šperkov. Ďalej pre deti to bude aj jazda na koníkoch, drevený kolotoč, skákací hrad. No a pred hradom bude aj zraz automobilových veteránov. Hrad nezabudol ani na obľúbených sokoliarov, bohaté občerstvenie či prehliadky hradu v dobových kostýmoch za symbolickú cenu. Toto podujatie bude prebiehať aj v prípade nepriaznivého počasia. Vstup do areálu je počas tohto dňa zadarmo. Verím, že vás náš program oslovil a teda tešíme sa na vás aj na všetkých návštevníkov v nedeľu 1. mája.